Čaute ľudia, tu je Papradeska a ja vás vítam pri prvom videu na tomto kanáli. A toto prvé video na tomto kanáli bude ako stiahnuť a dať texture pack do Minecraftu. Čiže si nájdeme stránku www.planetminecraft.com a dáme si sem textures a nájdeme si nejakú textúru. Halloween parkour map texture. Potrebujeme Zcraft napríklad 1.7.10.1.8. Klikneme na Zcraft, vidíte, tu máte nejaké obrázky, klikneme na Zcraft toto. Tu máme AdFly, sa nám prepne. A počkáme si 5, 4, vážený Luka, skip ad, máme skip ad. Ja neviem, čo tam je to teraz načítavé. No poďte. Aha, dobre. A tu 7 MB, klikneme. A tu sa nám to začne načítavať. Dobre, už to máme. Vidíte Zcraft. Čiže dáme si sem, vyhľadáme si, ako nám to vyšlo, ako sa to volalo. Toto máme Zcraft. Čiže Zcraft. Ja si tu musím počkať. Zcraft. To si presunieme na plochu. Toto tu. Teraz si otvoríme lomeno či percento app data percento. Klikneme. Objaví sa na to takto. Dáme tu tečka Minecraft a tu dáme resource pack. A pretiahneme sem to Zcraft. Dáme X a uvidíme sa, keď si otvorím Minecraft. Keď sa nám zapol Minecraft, otvoríme si, dáme Options a tu dáme Resource Pack. Tu máme Zcraft a dáme Down. To sa nám tu chvíľku bude načítavať. Zavri. Dobre, poriadne. Čiže už to máme spravené. Dáme Done a vidíte, máme to spravené. Pripojím sa na nejaký server a uvidíme sa na ňom a uvidíme to tak, ako to má byť. Čiže máme tu tento texture pack, vidíte, vyzerá to lepšie, sme na SGčka a takéto to je. Čiže toto bolo všetko z tohto videa. Ja sa s vami lúčim. Čau.